Čaute, vítam vás pri dnešnom videu. Dnes je na programe Leg Day. Budem tam mať približne 6 cvikov a je to ten druhý variant, teda Leg Day 2. Pomedzi cviky vám vlastne napíšem, ako som ich išiel, koľko sérií som šiel, aj rozmedzie tých opakovaní. Teším sa mega na tréning. No a treba makať, to je jediné, čo vám na to poviem. Takže tak. No a poďme na to.
kilogramov, cca kilo dole za týždeň. Som zvedavý, či to bude vidno na tom, ale kilo je strašne malo ešte. Takže pomaličky, ale isto. Ďalšie video by mohlo byť Fully of Eating, takže ak chcete Fully of Eating, napíšte dole do komentára. Toto bol môj tréning a check a ideme ďalej. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.